Ahoj, Paolo. Teším ma, že sme sa stretli aj takto. Poznám ťa od mojich 15 rokov. Pozná ťa takisto naozaj, myslím si, že dosť veľa Martinčanov, ale ešte stále nie všetci, takže ja ťa poznám veľmi dobre, ale ak by si vedel povedať aspoň v skratke viacej o sebe tým, ktorí ťa ešte nemali tú možnosť poznať, aby si povedal, čo je v tebe. Takže ešte raz, volám sa Pavel Zemko, som z Martina, rodený Martinčan. Dôvod mojej prezentácie je samozrejme volebná kampaň, kde kandidujem ako nezávislý. 50 rokov v živote človeka obehne veľmi rýchlo, hlavne ak človek žije tak dynamicky a produktívne, ako som žil a žijem ja. Ak to môžem z krátkosti celé zhrnúť, bolo to hlavne v dvoch rovinách. Rovina športu, taká možno relaxačná, oddychová, aj keď z časti aj profesionálna. A ďalšia rovina profesná, kde som našiel svoje plné uplatnenie, aj čo týka mojej odbornosti. Takže som veľmi spokojný s tým, čo som v živote zatiaľ dosiahol. Ak sa môžem naspäť vrátiť k tomu športu, tak sa mi podarili naozaj veci veľmi pekné. Zažil som na vlastnej koži a veľmi intenzívne som prežíval vrcholné športové podujatia, na ktorých som sa zúčastnil, teda žiaľ nie ako aktívny pretekár, ale ako tréner. To je jedna vec. Druhá vec, výchova mládeže, čo ma naozaj veľmi baví a ktorú veľmi citlivo vnímam. Celkovú situáciu výchovy mládeže, a to nielen v tomto meste samozrejme, ale aj momentálne v celej spoločnosti. A to je také jednou z hlavných motivov vychovať mládež a vychovávať stále mládež v našom meste, aby fakt zažili všetko to pekné, čo sa podarilo zažiť aj mne. Martinčania ťa poznajú a nie len, ale hlavne teda ako športovca, ale čo by som ešte viacej vyzdvihol ako trénera. Čiže človeka, ktorý pracuje s ľuďmi, ale významné úspechy si dosiahol aj vo svojej profesionálnej kariére. Čiže prostredí, ktoré je naozaj tvrdé. A veľa ľudí tieto dve sféry rozdeľuje, aj keď ja to vidím tak, že je naozaj čerpať z jednej do druhej a z druhej do jednej, pretože šport a hlavne trénerstvo spočíva v tom, aby človek vedel motivovať ľudí, aby ich vedel odhadnúť, aby ich vedel kontrolovať a v konečnom dôsledku, aby vedel vytvoriť tým a dosiahnuť úspech, ktoré sa ti jednoducho podarili a sú nespochybniteľné. Takže ak by sa dalo premostiť aj na tú profesionálnu stránku, v čom vidíš výhody tvojich hlavných dvoch činností? Tak, šport mi dal veľmi veľa a tam sa vlastne ukážu tie vlastnosti, ktoré si vďaka športu človek vybuduje, a to je cieľavedomosť, vytrvalosť, systematická príprava. To znamená, že aj v tej profesnej oblasti, ktorej sa stále samozrejme pohybujem, si tieto atribúty sú veľmi potrebné. A ja by som moju profesnú oblasť možno rozdelil na tri také oblasti, kde som vlastne začínal. Pôvodne som vyštudovaný veterinár, strednú školu mám veterínu. Čiže keď ma niekto vidí aj teraz na podujatiach, ktoré organizujeme pre psíčkarov, čo sa týka ochrany zvierat, tak myslím, že táto problematika mi veľmi blízka. Mám na to vzdelanie, sám som chovateľom psov, ochranár, vnímam to naozaj veľmi citlivo, takže to je jedna oblasť. A maturoval som z hygieny potravín, takže myslím si, že už v tomto smere takisto sa viem na veľa vecí pozrieť aj odborným pohľadom. Ďalšie vzdelanie teda a ďalšia časť môjho života je stavebná oblasť, stavebníctvo. V Slovenskej komore stavebných inžinierov mám okrúhlu pečiatku, to znamená, že som odborne spôsobilý inžinier vo výstavbe, stavby vedúci a rozpočtár. Čiže v tejto oblasti ma takisto nejak veľa vecí už nezaskočí počas 20-ročnej praxe aj na veľkých stavbách,
aj čo sa týka napríklad čerpania eurofondov, máme z toho veľmi dobré skúsenosti. Čiže táto znalosť je pre mňa veľmi dôležitá a je takým hlavným nosným mojím životným, keď môžem povedať, programom. Aj keď som ja nedúfal, že ja, ktorý mám rád zvieratá, vyštudoval som veterinu, že budem 20 rokov robiť v stavbarine. Ale vďaka tomu som sa dostal aj k iným veciam, že vďaka úspešným projektom, ktoré som realizoval, som mohol pomôcť veľa spolkom, organizáciám, ale aj svojim koničkom. Čiže to je jedna ďalšia vec. A potom, aby to bolo do tretice všetko, tak som ukončil aj pedagogické vzdelanie, mám vysokú školu pedagogickú, ktorú pedagogiku ako takú uplatňujem teda nielen vo svojom hlavnom profesnom zamestnaní, pretože práca s ľuďmi si vyžaduje niekedy aj odborný prístup, ale samozrejme aj to trénerstvo, ktorému sa venujem nezištne, môžem povedať, a aj viac menej ako sponzor, ale hlavne ako aktívny tréner mládeže, takže tam bez toho pedagogického, už aj odborného prístupu sa to nezaobíde. Hlavný dôvod, prečo kandidujem, je úplne jasný. Som sa narodil v tomto meste, žili tu moji rodičia, prarodičia, žili tu moje deti, ktoré dúfam aj zostanú v našom meste, čiže som zástanca patriotizmu v maximálnej miere. A cítil som posledné roky, že mesto naozaj stráca na svojom význame. Vytratil sa tu na ten duch toho mesta, ak to môžem vôbec tak nazvať. A bol som z toho smutný, veľmi smutný. Aj napriek snahám niečo riešiť, niečo zlepšiť, proste sa mi to nepodarilo. A nielen mne teda, ale väčšine mojich priateľov a obyvateľov mesta všeobecne. Preto som si povedal, že veci, ktoré chcem zmeniť a v dobrom, tak ako to cítim, môžem jedine vtedy zmeniť, keď mám na to ten mandát a právomoc o tom rozhodovať. Iné cesty nie. A ja proste sa nechcem na veci len tak prizerať, ale chcem veci riešiť. Tento rok ide už o 4. voľby, zároveň posledné. Myslím, a nie len ja sa dennodenne stretávam s tým, že ľudia sú jednoducho na základe toho, čo vidia ako v médiách, aj na základe svojich osobných skúseností jednoducho apatickí. Nemajú vôbec už niektorí ako keby schopnosť uveriť niektorým ľuďom a myslím si, že práve tá dôvera je to najdôležitejšie. Ja ťa poznám od svojich 15 rokov a poznám ťa v dobrom, takže chcel by som sa ťa spýtať, čo si o tom celom myslíš ty. Ja sa naozaj nečudujem tej skepse, čo je v ľuďoch, pretože keď to vidia, čo sa okolo nás deje, samozrejme, že to citlivo vnímajú a mňa to takisto trápi. Ale ja chcem dať ľuďom a vrátiť im trošku úsmev na tvári a ten optimizmus, tak ako aj celý môj život, aj teraz sa snažím ísť v duchu fair play a verím, že to tí ľudia a obyvateľe Martina cítia, že to myslím naozaj úprimne a ja som 100% presvedčený, že ja ich vo veru nesklamem.